Ale teraz vám zreferujem vlastne tú súťaž, ktorá hovorila o tom nábytku, o ktorom sa tak strašne veľa hovorilo, lebo to je zaujímavé, že vyhlásite súťaž, kde vlastne zodpovední ľudia odovzdajú nejaké konkrétne informácie, architekti presne ako má čo vyzerať, urobia nejaké vzorky, ktoré svojím spôsobom majú vlastne byť súčasťou tejto súťaže a následne vlastne ako vzorový príklad. No a potom samozrejme prebehne tá súťaž, ktorá ukáže, že o žiadnych 4,5 milióna sa nebavíme. Že sa prihlásilo dostatočné množstvo spoločností, že sa prihlásili 6 súťažiaci, ktorí predložili svoje ponuky a víťazná ponuka je v hodnote 2,5 milióna. Že to budú vyrábať na Slovensku, že to budú vyrábať slovenské firmy a to je pre mňa to najpodstatnejšie. Všetky tie ostatné veci, že si niekto vybral taliansky nábytok, nie je pravda jednoducho. Oni mali pripraviť svoju verziu aj s príslušnou rozmerovou toleranciou, svoj vlastný výrobok, tak, aby priniesli nejaké nové možnosti a nové produkty. A tu sa ukázalo, že súťaž, v ktorej sa zúčastnilo 6 spoločností, vygenerovala vlastne o 60% nižšiu cenu.